Takže čaute ľudia, vítam vás u tohto krátkeho videa. Dneska už sme natáčali jedno video, určite sa tešte, ale bude to rozhodne dlhšie video ako toto. Dneska by som vám chcel povedať, že prečo Sebastian so mnou nenatáčal, váš najobľúbenejší hosť. Pozdrav sa a povedz prečo. Lebo bol som na dovolenke v Sardinii, bol som tam na 15 dní. Rád by som s vami natáčal, len som nemohol, bol som na dovolenke, ale teraz určite budem natáčať s mojim kamarátom Mojtanom, budeme natáčať veľa videí. Ja tiež už o chvíľu budem mať vlastný kanál. Chceme si ešte spraviť sami taký vlastný. Bude sa volať Duo SM, ale to nechcem spoilerovať, ale chceli by sme. Áno. Takže určite sa tešte na náš futbalový content, hlavne so Sebastianom, takisto aj SK hráč, s ktorým sme aj natáčali, je tu. Takže neviem, či ste ho počuli, ale určite, keď chcete viac videí, tak dávajte dole do komentárov. No a sa vidíme o ďalšieho videa. Zatiaľ čau. Čau.